RTVS uvádza animovaný seriál Heidi. V kraji hora čistej vody po cestičkách šťastne chodí Heidi. Heidi. Všade lúky, les a vždy je pri nej verný pes, tu domov má. Heidi, pod štítmi býva Heidi. Heidi úspešne zvládla poslednú skúšku a stala sa z nej pastierka kôz. No prišla teta Dete, aby vzala Heidi do Frankfurtu. Po veľkej hádke presvedčila starého otca, že to bude pre jej budúcnosť najlepšie riešenie. Odveď si ju. Keď sa Heidi vrátila k starému otcovi, Dete ju prinútila, aby odišla s ňou. Starý otec a Peter, rozrušený z Heidinho odchodu, sa s ňou ledva stihli rozlúčiť. Štrnásta časť. Heidi. Klára. Heidi. Neviem sa už dočkať, kedy uvidím to veľké mesto. Všetko opíšem Petrovi a starému otcovi, keď sa vrátim. Dom, do ktorého ideme, má určité pravidlá. Vyžadujú tam slušné správanie. Mohla by si mi výjsť v ústrety? A prosím ťa, buď ku Kláre milá. To je to dievča, o ktorom si mi hovorila? Áno. Uvidíš, stanú sa z vás najlepšie kamarátky, má skvelú povahu. Ale je osamelá a potrebuje niekoho ako si ty. Nemá kamarátov? Snáď má rada psi a kozy. Určite áno. Možno ju presvedčím, aby sa so mnou vybrala do hôr. Frankfurt, Frankfurt, stanica Frankfurt, nasleduje stanica Frankfurt. Priprav sa, vystupujeme. Dezertu si sa ani nedotkla, Klára. Naozaj si nedáš ani kúsok? Ďakujem, slečna, ale... Nie som hladná. Potrebuješ nazbierať viac síl. Vieš, aké to je dôležité? Mám o tom napísať tvojmu ockovi. Kedy sa vráti Dete? Už sa teším na jej neter. Najskôr sa však musím uistiť, že je pre teba naozaj tá pravá. Nemôžeme si dovoliť ďalší incident, chápeš? Áno, slečna. Čo keby si šla do záhrady a nejaký čas pobudla na slniečku, Klára? Prospeje ti to. Pôjdem radšej do svojej izby. Som veľmi unavená. Teta Dete! Čo je? Vezmem čerstvé žemle pre starú mamu. Bude nadšená. Nesmiem zabudnúť na starého otca a na Petra. Čo im prinesiem? Neskôr, Heidi. Ešte sa sem vrátime. Nemáme čas. Sľub, že budeš slušná. A keď ťa predstavím, ukloň sa takto. Heidi! Keď ťa predstavím, prosím, ukloň sa. Prečo by som to mala robiť, teta? Lebo to zdvorilé mladé dámy robia. Skús to. Takto? To bude stačiť. A hovor len vtedy, keď sa ťa budú pýtať. Toľko pravidiel. Kedy uvidím Kláru? A nech ti ani nenapadne oslovovať ľudí krstnými menami. Jedine pán, slečna či pani. Ale... Ak ich budem oslovovať rovnako, ako budú vedieť, s kým sa rozprávam? Tá mačka nie je bohvie ako pekná. Heidi! Nevšimla si jej výraz? Je desivý. Zdravím, volám sa Heidi. Ty sa ako voláš? Ja sa volám Sebastian. Vitaj, slečna Heidi. Slečna Rottenmeierová vás už očakáva. Je tam aj Klára? Heidi!
Hovor len vtedy, keď ťa vyzvú. Veď som bola slušná a uklonila som sa. Želám dobrý deň, slečna. Dobrý deň, slečna. Je oveľa mladšia, ako si mi tvrdila, Dete. Koľko máš rokov? Je síce o trochu mladšia ako Klára, ale na svoj vek je vyspelá. Posaď sa. Povedz mi, ako sa voláš. Volám sa Heidi, slečna. A vaše meno? Heidi? Čo je to pre Boha za meno? To je moje meno. Všetci známi ma tak volajú. Volá sa Adelaide, slečna. Heidi je len prezývka. Kde je Klára? Smiem ju vidieť? Teta vravela, že sa tu nudí. Mohli by sme sa spolu hrať. Tento dom je obrovský. Je ako stvorený na schovávačku. Kláru spoznáš, keď to uznám za vhodné. Najprv ti položím pár otázok. Sama. Pravdaže. Ako si želáte, slečna? Buď dobrá, Heidi. Takže. Prečo mi musíte klásť otázky, slečna? Klára je naozaj výnimočné dievčatko. A môže sa priateliť iba s vhodnými deťmi, ktoré sa venujú vhodným aktivitám. Aké sú tie vhodné deti? Tak, ako to ide? Heidi je nevyspytateľná. A slečna Rottenmeierová ju spovedá o samote. Mám z toho zlý pocit. Neboj sa, dopadne to dobre. Čo, ak sa jej Heidi nebude páčiť? Nemôžem ju predsa vziať naspäť do hôr. Teraz tým aj tak nič nenarobíš. Poď si dať čaj. Ďalšou podmienkou, na ktorej trvám, je poslušnosť. Musíš dodržiavať pravidlá domu. Myslíš si, že to zvládneš, Adelaide? Áno. Odpovedá sa, áno, slečna. Áno, slečna. Máš vzťah k vyšívaniu? To je pre mladú dámu nevyhnutné. Áno, slečna. Ukáž mi to, Adelaide. Naozaj máš s vyšívaním skúsenosti? A prosím, už žiadne lži. Nie. Nemám, slečna. Vieš hrať na hudobnom nástroji? Mohla by si s Klárou cvičiť na klavíri. Viem výborne pískať. Počúvajte. Adelaide, v dobrej rodine sa nepíska. Odkiaľ máš také hrubé spôsoby? Som pastierka kôz. A pískaním udržiavam stádo pokope. Viem podojiť kozy, vyhnať ich na pastvu, kde rastie tá najlepšia tráva. Aha, moje oblečenie stále smrdí od kôz. Fuj. Je zlostnejšia ako cap. Netušila som, že je to možné. Chúďa Klára. Ako si môže nájsť kamarátov, keď je ich vyberá táto osoba? Jasné. Možno by sme si s Klárou padli do oka, keby sme sa mohli stretnúť. Nemôžem ju prijať. Absolútne nevyhovuje, Dete. Mrzí ma to, slečna. Ale potrebujem, aby Heidi, teda Adelaide, ostala so mnou vo Frankfurte. Nemá kam ísť. Nech sa teda vráti do hôr k milovaným kozám. Slečna, Adelaide je statočné a milé dieťa. Je veľmi bystrá a prispôsobivá. Ak jej doprajete čas, tak možno... V žiadnom prípade nebudem o tom diskutovať. Tvoja neter skrátka nemá potrebnú úroveň. Ja ju ale nemôžem poslať preč. Sľúbila som umierajúcej sestre, že jej dcéru vychovám. A ja nemôžem ohroziť Klárinu bezpečnosť, Dete. Pán Seseman by mi to neodpustil. Ľutujem. Je mi jasné, že ju dnes nemôžeš vziať späť.
Nech prespí v tvojej izbe. Zajtra odídete prvým vlakom. Áno. Slečna. Klára? Vtáčik. Rada ťa vidím. Ja sa volám Heidi. A ty? Mám u starého otca vtáčika ako si ty. Volá sa Čvirik. Ale nebýva v klietke. Na zimu odlieta preč a vracia sa až na jar. Je ťažké byť šťastný v klietke. Nemám pravdu? Klára? Klára, nemáš náhodou ležať? Čo tu robíš? Len si čítam, slečna. Prišla Dety na neter? Môžem ju vidieť? Oh. Rýchlo von! Nech zistíš, aká je sloboda skvelá. No tak, vtáčik, poď sem. Sem, poď ku mne. Chceš, aby som išla bližšie? Čo je? Heidi! Heidi! Čo si to spravila? Preboha! Čo sa tu stalo? Bola to nehoda. Chcela som len chytiť vášho vtáčika. Heidi! Odnes to dieťa i hneď! Keď toho vtáka! Už aj! Poď sem! Počkaj, vtáčik! Sem! Stoj, vtáčik! Vylez! Vázu, ktorú si rozbila, si pán Seseman priviezol ako suvenír z Číny. Nemusím snáď pripomínať, že bola vzácna. Prepáčte, slečna. To som nechcela. Teraz už chápeš, prečo chcem Kláru uchrániť pred Adelaide? Áno, slečna. Kým neopustí tento dom, nespúšťaj tú nezbednicu z očí. Mrzí ma to, teta Dete. To je v poriadku, Heidi. Zdá sa, že uvidíš hory skôr, ako si čakala. Tak rada by som Kláre pomohla, aby nebola osamela. To nie je tvoja vina, Heidi. Slečna Rottenmeierová má veľmi vyhranený názor na svet. Choď si pekne ľahnúť. Ja sa musím vrátiť dolu a upratať kuchyňu. Dobrú noc, Heidi. Dobrú noc, teta. Nebudem dlho. Dobrú noc, slečna Klára. Dobrú noc, Sebastian. Slečna Rottenmeierová, to ste vy? Ty si Dety na neter? Uh-huh. Poď sem. Poď si sadnúť,
Sem ku mne. Predo mnou sa nemusíš ukláňať. Poď sem. Som Klára. Ako sa voláš? Volám sa Heidi. Bola si celý deň v tejto izbe? Slečna Rottenfeierová ťa tu väzň? Nie Rottenfeierová, ale Rottenmeierová. A nedrží ma tu ako väzňa. Je to moja guvernantka, jej úlohou je starať sa o mňa. Občas býva príliš prísna, ale je to pre moje dobro. A ja neviem. Trčíš tu celý deň, vtáčika máte v klietke. Vtáčik má byť voľný, nech má možnosť lietať. Ako ho môžem vypustiť von? Ak mi odletí, stratím posledného priateľa. Oh, slečna Rottenmeierová, určite ide sem. Musíš sa schovať. Pára, nebolo už toho čítania dosť? Iste, slečna. Zhasnúť svetlo. Dobrú noc, Klára. Dobrú noc. Aha, tam je moja hviezdička. Dohliada na mňa, odkedy som odišla z hôr. Odtiaľ to ju nevidím. Keď si sadneš sem, uvidíš ju. Nemôžem chodiť. Nemôžeš? Prestala som chodiť potom, ako mi umrela mama. Lekári nevedia nájsť príčinu. Možno to treba len skúšať. Pomôžem ti. To nejde. Podľa mojej guvernantky som príliš slabá. Nikdy nevychádzaš z izby? Áno, ale na vozíčku. Oh, to ma mrzí. Vonku je toľko nádherných vecí. Kiež by si ich mohla vidieť. Heidi! To je prekrásne. Tamto je moja hviezdička. Je nádherná. Toto je Kasiopeia. Grécka bohyňa, po ktorej pomenovali toto súhvezdie, zachránila princa. A tam vľavo je veľký voz. Moje obľúbené súhvezdie. Vyzerá ako kárička. Áno, možno sa raz na nej povozíme. Nechápem, prečo guvernantka nechcela, aby som ťa spoznala. To ani ja. Zajtra ráno odchádzam, cestujem späť k starému otcovi. Viem, ako ju presvedčíme, aby zmenila názor. Teda v prípade, že to chceš. Budeme ale musieť nacvičovať. Dobré ráno, slečna. Ako sa dnes máte? Dobré ráno, Klára. Mám sa dobre, ďakujem. Ako sa cítiš? Výborne, slečna. Som hladná ako vlk. Naraňajkujeme sa dnes v jedálni? Ale... Prosím. Samozrejme, ako si želáš. Nech sa páči, slečna Klára. Ďakujem, Sebastian. Dobré ráno, slečna. Dobré ráno, Klára. Adelaide? Nepozveme ju na raňajky, slečna? Ak si to želáš, Klára, prostri pre ňu, Sebastian. Áno, slečna. Hneď to bude. Sadni si, Hyde. Adelaide. Tvoja neter je samé prekvapenie. Heidi? Pred chvíľou v jedálni vystrúhala pred Rottenmeierovou dokonalú poklonu. Heidi? Čo má zase za ľubom? Všetko je v najlepšom poriadku, Dete. Ver mi. Thank you.
Ospravedlňujem sa za tie nepríjemnosti. Keď upracem, zoberiem Heidi hneď na vlak. To podľa všetkého nebude nutné. Prosím? Od matkinej smrti som nevidela našu Kláru toľko sa smiať. Aj keď Adelaide potrebuje výchovu ako sol, ukazuje sa, že by mohla byť pre Kláru vhodnou spoločníčkou. Ak teda súhlasíš, môže ostať. Je mi to ľúto, slečna. Takže vybavené. Adelaide bude mať izbu vedľa mojej. A pre dobro všetkých, vy dve by ste mali prestať rozbíjať veci. Heidi! Iba som Kláre ukazovala, aké to je behať po lúke. Teta Dete, je všetko v poriadku? Slečná Rottenmeierová zmenila názor. Môžeš ostať a hrať sa s Klárou. Ale za predpokladu, že nebudú problémy. Nebudú, teta Dete. Už sa môžeme hrať? Vyrobila RTVS 2015.